Počet obyvateľov Zeme v súčasnosti dosiahol 8 miliárd. Bez používania dusíkatých hnojív by takmer tretina populácie sveta nemala dostatok potravy. Niektoré typy umelých hnojív, ako napríklad močovina, extrémne znečisťujú životné prostredie už aj počas ich výroby, ale obzvlášť pri ich používaní. Môže sa zdať, že sú to najlacnejšie účinné látky, ale je to klamstvo. Pri jarnom použití sa z močoviny pri teplote 20 stupňov už počas prvých 7 dní môže odpariť až 50% účinnej látky. Vzniknuté amónne a dusičnanové jóny, väčšie množstvo zrážok vylúhujú a kontaminujú podzemnú vodu. Zvyšok sa tak stáva najdrahšou účinnou látkou, ktorá zvyšuje kyslosť pôdy a tým znižuje jej výnosnosť. To nie je hnojivo vašich detí a vnúčat. Odporúčame použitie hnojiva Genesis Liadok Petisol s obsahom účinných látok 39%, ktoré od roku 1931 predstavuje jedinečnú kvalitu. Znižuje kyslosť pôdy, zvyšuje výnosnosť, zlepšuje zužitkovanie dusíka a štruktúru pôdy. Výrazne zvyšuje rezistenciu rastlín voči stresu. Ak si chcete napriek tomu zvoliť močovinu, spoločnosť Nitrogen Művek obslúži svojich partnerov do trvania skladových zásob.